Mať či nemať, pomôcka či hrozba. S týmito otázkami sa stretávame v škole, ale aj mimo nej. Všetci vieme a zhodli sme sa, že vlastne pokrok nezastavíme. Ale po tom všetkom, čo tu nám odznelo, veľmi ťažko sa mi k tomuto niečo dokladá. K našim poznatkom sme dospeli vlastne osobnými rozhovormi s deťmi alebo z pripravených dotazníkov. Takže sami žiaci sa mohli na túto tému vyjadrovať. Prax nám ukazuje, že prítomnosť mobilov či smart zariadení má na deti rôzne vplyvy. Aby som začala tými pozitívami, tak ako už bolo spomínané, počas vyučovania napríklad na našej škole je predmet tvorba posterov a prezentačných zručností pri vyhľadávaní rôznych informácií. Takisto pri komunikácii so svetom, multikultúrne vzdelávanie, preverovanie vedomostí, relax. Avšak teraz spomenieme tie negatíva, s ktorými som sa stretávala počas praxe niekoľko rokov. Som učiteľkou vyše 32 rokov a mám za sebou aj vyučovanie na škole, kde sa mobily odovzdávajú momentálne teraz. Pracujem na nej 8 rok a predtým som pracovala necelých 25 rokov, kde mobily sa neodovzdávali, žiaci ich mali pri sebe a počas prestávky ich mohli plnohodnotne využívať a keď začalo vyučovanie, tak ich samozrejme museli odložiť do školských tašiek. Negatíva vidíme v asociálnom správaní žiakov, zneužívanie osobných práv, vytváraním audiovizuálnych rôznych nahrávok, podvádzanie na hodinách, závislosť na hodinách, rôzne zdravotné problémy či prístup k nevhodnému obsahu na internete. Musíme si uvedomiť, že študenti sú na mobiloch mimo výchovno-vzdelávacieho procesu, ako už bolo dneska aj spomínané, a ako aj mne v dotazníku vyšlo, ktorí žiaci vyplňali, že tam trávia vyše 4 hodiny, keď som to spriemerovala. Preto je dobré zamyslieť sa nad tým, či aj tie prestávky, alebo respektíve to, o čom budeme neskôr rozprávať s kolegyňou v nasledujúcich slajdoch, je dobré im tie mobily ponechať alebo počas vyučovania proste odozdať, ako momentálne na našej škole. Stretávame sa s asociálnym správaním, čiže s nesústredenosťou, rozstylovaním na hodinách, následne cez prestávky s utiahnutosťou, nenadväzovaním kamarátstiev. Tým, že sú na mobiloch, alebo keď sú na mobiloch, tak vlastne oni sa v podstate boja výjsť zo svojej bubliny, rozprávať sa s kamarátmi, lebo tam sa netreba prispôsobovať, nemusím čakať, že čo mi ten druhý povie, alebo nemusím sa stretnúť s rôznym odmietnutím. Ako bolo už predtým povedané, znižuje sa slovná zásoba a veľmi často sa stretávame aj navzájom s deťmi s porovnávaním sa. Zneužívanie osobných práv. Osobne som riešila audiovizuálny záznam jedného žiaka, ktorý nahrával učiteľa a následne sa to riešilo s vedením školy, so zákonným zástupcom. Ďalej som riešila taký problém v rámci prevencie, nakoľko žiaci sa nám môžu prísť dôveriť, či už osobne, alebo som vytvorila v škole butlavú vrbu, kde keď chcú byť anonymne, môžu povedať o danom probléme, že toto a toto sa v danej triede stalo, alebo žiačka obdržala nejaký nevhodný správu, vulgárne nejaké fotografie a takýmto štýlom vlastne týmto deťom vieme pomôcť. Ako príklad, a samozrejme zavesenie na sociálne siete, keď ten záznam bol spravený. Jedna žiačka, tým, že momentálne pracujem na tej škole, kde sa mobily odovzdávajú, a takým spôsobom, že na prvej hodine, v ktorej má učiteľ tú hodinu, žiaci už automaticky vedia, že prídu dopredu, kde je box s nápisom triedy a do tej nádoby mobily odovzdajú. Samozrejme, že sú aj takí prešpekulovanci, že odovzdajú mobil, ktorý je nefunkčný, ktorý našli doma v skrini, no a ten tým pádom odovzdá. Ale sú aj takí poctivci, ktorí ten mobil odovzdajú. Samozrejme, čo sa nám stalo, tak je, že žiačka nahrávala na toaletách svoju spolužiačku, tým už porušila školský poriadok, lebo my to máme aj v školskom poriadku, že musia odovzdať aj mobilné telefóny, aj smart hodinky, no a zároveň to zavesila na TikTok. Samozrejme, že mala už 14 rokov, čiže bola trestnoprávne zodpovedná, takže takisto sa to riešilo s vedením školy, so zákonným zástupcom.
Ďalší príklad, si dovolím uviesť, je posielanie hlasových správ s ohľadom sexuálnej orientácie spolužiačky alebo nevhodné správy so sexuálnym kontextom prostredníctvom vulgárnych fotografií. Toto sme riešili aj s vedením školy, že keby tie deti mali pri sebe mobily a tá žiačka by obdržala takúto správu, neverím, že by bola schopná pokračovať v danom vyučovacom procese. Takže keď ten telefón bol odovzdaný, tú správu neobdržala, ale po vyučovaní ju mala a už ak má dôveru v nás ako preventistoch alebo v nejakom učiteľovi či triednom učiteľovi, tak prišla konkrétne za mnou a povedala mi, čo sa stalo a ja som sa jej snažila samozrejme pomôcť. V ďalšom slajde máme závislosti na hrách. Ich dôsledky sú znížené, ako to spolu spomínané, kognitívnych schopností, tvorivosti, citlivosti na realitu. Mám jeden príklad takisto z praxe, kde bol chlapec tretiak a nakoľko ja učím na 1. stupni a počas prestávky hrával hry. Ako náhle blížila sa hodina, zazvonilo, on mal problém ten mobil odovzdať. To hovorím ešte sa aj školy, kde sa mobily neodovzdávali. 5 minút po zazvonení nebol schopný ten žiak sa sústrediť. Takisto aj na konci vyučovania už sa sústredil na to, kedy sa bude hrať, kedy bude pri tej hre. Nehovoriac o tom, že počas prestávky bol úplne nervózny, spotený, nedarilo sa mu prejsť z levelu do levelu. Následne sme išli do školy prírody, kde prvý deň bol v pohode. Druhý deň už ho bolela hlava, bolelo ho brucho. Tak som bola rodičom a som ich upozornila, že mám podozrenie na to, že sme do školy prírody zakázali mobily. Následne mi to rodičia potvrdili a bohužiaľ museli navštíviť odborníka. Zdravotné problémy už tu odzneli tým, že sa mobily veľmi často používajú, či zrakové, či krčné, chrbtica, znížená pozornosť, tým, že sú v jednej polohe znova rôzne bolesti hlavy. Máme v škole športový kútik alebo takú oddychovú zónu. Ako náhle sa dostanú deti ku mobilom, tak tá zóna je prázdna. Pingpongové stoly sú tam. Je zvláštne, že tie deti uprednostňujú tú virtuálnu hru pred tvorením, pred zabávaním sa, pred vlastne úplne iným typom psychohygieny. Tak. A poznatky z praxe vlastne nám ukázali to, že najčastejšie negatívne dopady používania týchto zariadení, ako už bolo spomenuté, je tá slovná zásoba znížená, zosmiešňovanie, porovnávanie sa s druhými. Aj to sme riešili, že žiak mal mobil, ktorý bol prasknutý, hoci ho odovzdávali, ale keď si ho išiel brať, bol posmechom v triede. Podvádzanie na hodinách, nechuť k pohybovým aktivitám, ako spomínala kolegyňa. A tento rok sa nám už darí prístupniť to, aby prestávky žiaci nevyužívali v triedách. Neviem ako na iných školách, ale viem, že ešte niekde to funguje tak, že zazvoní je prestávka a deti idú na chodbu a učitelia chod naspäť do triedy, alebo ja neviem, nebehaj po chodbe. Sama mám hyperaktívneho žiaka, ktorý práve potrebuje výjsť z tej triedy, práve sa potrebuje prejsť po tej chodbe. Máme pingpongové stoly na chodbách, máme hádzanie šípkami. Teraz zvažujeme s učiteľom, ktorý učí techniku, aby vybudoval mini lezeckú stenu na jednej z chodieb, kde sa dajú samozrejme bezpečnostné žinienky, rôzne tulivaky. Ale samozrejme stojí to veľa peňazí, čiže v rámci sponzoringu a rôznych ľudí, ktorí chcú pomáhať, sa snažíme aj takto prepojiť tie prestávky. Lebo keď si dovolím na záver porovnať, ako som spomínala, že som učila na škole, kde mobily boli v triedách a teraz učím, kde mobily v triedách nie sú, tak je už len pohľad, keď sa vrátim v minulosti, že tie prestávky zazvonilo, deti si sadli na koberec, na 1. stupni máme také kútiky, kde sa môžu takto aj akože porozprávať. Ani jedno sa nerozprávalo. Tí, čo mali mobily, tie mobily vytiahli a bolo to ako science fiction, nejaký film budúcnosti, že proste tých 10 minút prestávky, a keď bola 10-tová, 20-minútová, nevedeli ani, čo jedia. Proste do toho mobilu a len dával, ako to dneska tiež bolo spomenuté, že aby dieťa jedlo, tak mama mu dá maličkému tablet. No a teraz, keď som v škole, kde tie mobily nemajú, tak sa rozprávajú, vyjdu na tú chodbu, zistia, neviem, čo mám rád, alebo idú pozerať spolužiaka do druhej triedy.
Tak ako potrebujeme aj my psychohygienu, že vyjdeme z tej triedy, tak aj to dieťa potrebuje ísť a tú mysel si nejako, ako hovorím ja, osprchovať. Ďakujem za pozornosť. Ja by som len na záver chcela povedať, že vo výchovno-vzdelávacom procese by mal žiakov prístup k technológiám motivovať a nie odvádzať ich pozornosť. A som veľmi vďačná, že môžem učiť na takej škole, že kde vlastne v školskom poriadku je vyriešené, že zatiaľ nie sme nútení, aby tie deti mali mobily pri sebe, ale v podstate ráno prídu, odozdajú do krabičiek, kedykoľvek majú prístup k tým mobilom, že treba domov zavolať, alebo proste, že potrebujú niečo vážne odkomunikovať, že není to také, ale vlastne my sme chránení, deti sú navzájom chránené. Tak naozaj, to je z našej strany všetko a ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme, dovidenia.